Cítim, že ma nič neodlúči od Pána, ani nebo, ani zem, ani prítomnosť, ani budúcnosť. Všetko sa môže zmeniť, ale láska nikdy, nikdy. Ona je vždy tá istá. On, nesmrteľný mocnár, mi dáva poznať svoju vôľu, aby som ho zvlášť milovala. A sám vlieva do mojej duše schopnosť milovať ho takou láskou, akou ho túžim milovať. Ponáram sa čoraz viac doňho a nebojím sa ničoho. Láska vyplnila celé moje srdce. Aj keby mi hovorili o Božej spravodlivosti, že sa pred ním trasú dokonca aj čistí duchovia, zakrývajú si svoje tváre a ústavične hovoria svätý, z čoho vyplýva, ako by takéto moje dôverné stýkanie sa s Pánom bolo na škodu jeho cti a veleby. Ach nie, nie, ešte raz nie. V čistej láske sa nachádza všetko, najvyššia úcta aj najhlbšie zvelebovanie. Duša je doňho ponorená prostredníctvom lásky v najhlbšom pokoji a vonkajšie názory stvorení nemajú na ňu vplyv. Mária, ty nás miluješ vrúcnou láskou, ukrývame sa v tebe a tvojim srdcom túžime milovať všetkých hriešnikov, tých, ktorí idú cestami odmietania Boha. Zošli na nás Ducha Svätého, aby sa svojim hrejivým dychom zmocnil vlády nad nami a vlial nám do srdc vrúcnu lásku, poznanie a silu. Mária, buď našim kormidlom, loďkou, poskytujúcou nám bezpečné útočište pred všetkými nebezpečenstvami. Ježišu, čistá láska, svätá láska, ponor nás do oceánu svojej lásky a daj, nech tvoja láska vyplňa celé naše srdcia, aby sme odzrkadľovali tvoje svetlo, tvoju lásku a tvoj božský jas. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom, aj s dušami v očistci, nech sa celý svet obnoví dokonalým plnením Božej vôle.